Ak hľadáte nehnuteľnosť na rekonštrukciu podľa vlastných predstav, hľadajte ďalej. My pre vás máme dom, do ktorého sa stačí nasťahovať. Dobre, možno nejaký ten nábytok doladíte podľa vášho vkusu alebo vkusu vašej polovičky. Úžitková plocha domu je 103 m2. Naozajstných, nie pocitových. Čiže aj na upratovanie tak akurát. K ploche samozrejme nerátame garáž s výmerou 18 m2 a ani záhradu. Priestoru je dostatok. A to aj pre dinosaury. Prípadne vaše deti, psa či svokru. Prevedenie domu je účelné a funkčné. Nečakajte pozlátené vodovodné batérie či kryštáľové lustre. Dispozícia je dobre premyslená a prispôsobená každodennému životu mladej rodiny. Na prízemí je vstupná hala alebo prekážková dráha, ak máte malé deti, samostatná toaleta so sprchou pre hostí, psa alebo ranný boj o kúpeľňu a kuchyňa prepojená s obývačkou. V kuchyni môžete variť, alebo aspoň predstierať, že viete variť. Nebudem vám hovoriť, že na terase a záhrade, ktorá je prístupná z kuchyne, môžete piť kávu. Je to rodinný dom, nie garzónka. Na terase a v záhrade môžete robiť, čo len chcete. A nikomu to nebude vadiť. A čo lokalita a občianska vybavenosť? Škola a škôlka na pešo. Troje potraviny a keby vám to nestačilo, Lidl a Kaufland sú v Senci na skok. Jednoducho, rodinný dom pre plnohodnotný život, nie pre spávanie. Dohodnite si obhliadku ešte dnes a príďte sa pozrieť možno na váš nový domov.